Ošetrovateľská starostlivosť o arabských pacientov. Kľúčové aspekty starostlivosti o arabských pacientov často zahŕňajú dôraz na začleňovanie rodiny, rešpektovanie cudnosti a citlivosť k náboženským praktikám. Začlenenie rodiny a rozhodovanie. Rodiny často zohrávajú kľúčovú úlohu pri rozhodovaní o zdravotnej starostlivosti. Rodinná jednotka vedená mužom alebo staršími členmi rodiny môže rozhodnutia robiť spolu s pacientom. Členovia rodiny môžu chcieť byť prítomní pri pacientovom lôžku, a to aj počas liečby, pretože sa to považuje za spôsob, ako poskytnúť podporu a útechu. Odporúčanie pre prax. Zapojte členov rodiny do diskusí o starostlivosti a ak je to vhodné, rešpektujte ich úlohu pri rozhodovaní a ponúknite flexibilitu pre prítomnosť rodiny. Cudnosť a citlivosť k pohlaviu. Mnoho arabských pacientov, najmä žien, môže uprednostňovať poskytovateľov zdravotnej starostlivosti rovnakého pohlavia, najmä pri fyzických vyšetreniach a zákrokoch. Cudnosť je vysoko cenená a pacienti môžu uprednostniť, aby boli počas lekárskych zákrokov čo najviac zahalení. Ďalšie odporúčanie do praxe. Vždy, keď je to možné, pridajte pacientom opatrovateľky zodpovedajúce ich pohlaviu a poskytnite im dostatočný priestor na zahalenie, cudnosť, poprípade súkromie. Rešpektujte ich odev, ktorý nosia, poprípade aj nosenie hidžábov v nemocnici je veľmi dôležité rešpektovať. Náboženské a duchovné praktiky. Praktizujúci moslimovia sa modlia 5-krát denne a arabskí pacienti môžu chcieť vykonávať tieto modlitby najmä počas choroby. Arabskí pacienti musia počas Ramadánu dodržiavať pôst, čo znamená zdržiavať sa jedla, nápojov a liekov do svitu do západu slnka. Odporúčanie do praxe. Poskytnúť čo najviac času a priestoru na modlitbu pre pacienta a pri podávaní liekov alebo jedál, najmä počas Ramadánu, zvážiť pôstne stravovacie návyky pacienta. Stravovacie záležitosti. Mnoho arabských pacientov dodržiava halal dietu, ktorá vylučuje bravčové mäso, alkohol a niektoré živočíšne produkty, pokiaľ nie sú rituálne zabité. Niektorí pacienti môžu mať špecifické dietné obmedzenia založené na osobných alebo náboženských presvedčeniach, ako napríklad vyhýbanie sa nehalal mäsovým výrobkom. Usmernenie pre prax. Poradte sa s personálom stravovania ohľadom halal možností a vyhýbajte sa jedlám, ktoré môžu byť kultúrne alebo nábožensky nevhodné. Postoje k bolesti a jej vyjadrovaniu. Prejav bolesti sa môžu u arabských pacientov líšiť. Niektorí môžu otvorene vyjadrovať nepohodlie, zatiaľ čo iní sú zdržanlivejší a bolesť považujú za skúšku viery alebo osobnú výzvu. Kvôli kultúrnym hodnotám týkajúcim sa sily a vytrvalosti niektorí pacienti môžu podceňovať alebo vyhýbať sa diskusii o bolesti. Usmernenie pre prax. Starostlivo posudzujte úroveň bolesti u pacienta a povzbudzujte ich, aby otvorene hovorili o svojej bolesti bez strachu z posudzovania. Komunikačný štýl a jazykové atribúty. Arabskí pacienti preferujú formálnejší komunikačný štýl, pozdravy ako Assalam alaikum, mier s vami môžu prejavovať rešpekt a uznanie kultúrnych noriem. Niektorí arabskí pacienti majú obmedzenú znalosť miestneho jazyka a preto sa môžu pri komunikácii spoliehať na tlmočníkov alebo členov rodiny. Odporúčanie do praxe. V prípade potreby využívajte tlmočníkov a buďte trpezliví v komunikácii. Jednoduché pozdravy alebo gestá v arabčine môžu budovať vzťahy a uľahčovať vzájomné interakcie. Koncept zdravia a choroby. Mnoho arabských pacientov môže vnímať zdravie ako rovnováhu medzi fyzickou, duševnou a duchovnou pohodou. Chorobu možno vnímať ako skúšku od Boha, pričom viera a modlitba slúžia ako základné zložky liečenia. Niektorí pacienti môžu popri lekárskej liečbe využívať bylinné liečiva alebo vyhľadávať duchovné liečebné praktiky. Odporúčanie pre prax. Rešpektujte presvedčenia pacientov a buďte otvorení k diskusii o doplnkových liečebných postupoch, pokiaľ tieto nezasahujú do lekárskej starostlivosti. Paliatívna starostlivosť a smútiace praktiky. Na konci života si mnoho arabských pacientov môže prijať absolvovať špecifické náboženské obrady alebo mať prístup k miestnemu imámovi na modlitby. Prítomnosť rodiny je v týchto časoch zvyčajne veľmi dôležitá. Smutok v arabskej kultúre je často proces zameraný na rodinu, ktorý môže byť hlboko emotívny, pričom sa členovia rodiny stretávajú, aby si ponúkli podporu. Uľahčite duchovnú starostlivosť tým, že nakontaktujete miestneho imáma alebo kaplána, ak má o to pacient záujem a požaduje to. Rešpektujte a čo najviac prispôsobte smutočné praktiky.